Alex Cverna a František Dirda sa pochytili cez Instagram a vzniká tu nový spor, ktorý sa pravdepodobne vyrieši až v klietke, a to už inak ako naposledy, 1-1. František Dirda dal na svoj Instagram vyjadrenie, kde apeluje na to, že by s Alexom chcel zápas. Podľa Dirdu určite samého Cvernu ťaží to, že v zápase po údere od neho padol. Že si dostal za 4 sekundy a teba to vie, že nikto tak ťa nedal dole. No tak čo mám robiť? No? Tu zo Spiske prišiel z osady a vieš, ako. Budeme si týkať, že sa poznáme. Vyber si, koho chceš už konečne. Či Poláka, či mňa. Lebo chceš naraz obidvoch. Ja ti niečo poviem. A poviem ti toto krátko a múdro. Ty chceš 2 zápasy za jeden deň. Ak pôjdeš s Tomášom, tak chceš Tomáša vypnúť do 20 sekúnd. To viem isto. Lenže ak pôjdeš so mnou, tak sa to zasa obratí. A vieš, že moje slova vychádzajú. Všetko, čo som rozprával na bifordách, aj na tiskovkách, tak to vychádzalo. Ja nebudem klamať ani zavádzať. To, čo som povedal, že tá pravačka dostanem od Kotalíka, tak aj to vyšlo. Tak aj vyšlo. To, čo som povedal, že 40 sekúnd menilo sa bez nuly, 4 sekúnd. Ty si dostal za 4 sekundy, Alex. Takže, čo mám viac povedať? Zasa vyskakovať nebudem, lebo sa môže kartou obrátiť proti mne. Človek nikdy nevie. Ale ak chceš so mnou boxovať, nech je to čestne, 1 na 1 a neber si naraz 2, že ty si vytrepal Poláka za jeden deň, aj ty to vytrepeš. To sú len tvoje bla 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 dristy, nezmysly. Ak chceš ísť so mnou, že chceš boxovať 2 za jeden deň, môžeš, ale musí odsúhlasiť. Ty beri už, lej si majiteľa. A to, že ty chceš 2, tak radšej pôjdem s tebou ja prvý, aby som ťa vypol. Čo ty na to? Takže mám tak rozprávať? Nie, nebudem tak rozprávať. Teraz ti poviem dať ešte jednu vec. Počúvaj ma, nechcem filozofovať ani nič. Ty chceš boxovať 1 na 1, nech je to čestne. A ľudia, vieš prečo ťa nemajú radi? Ja ti poviem, to nie, že Slováci píšu, aj Slováci píšu niektorí blbé aj proti mne, ale Česi ťa nemajú radi. Česi tam ťa špínia, Česi. A ja ti poviem pravdu, ani tie komenty nepozerám. Nielen ľudia ukážu, príde, ale ja nesledujem to. Ani to nechcem sledovať. Ja chcem mať čistú hlavu, chcem sa starať o rodinu, o deti a tak, o klubu detí. Ja mám iné veci, ešte mám oddel, máme zápasy a tieto veci. Ale chcem s tebou boxovať, a ja. Lebo asi, vieš, horí to v tebe, bolí ťa to, že si dostal za 4 sekundy a teba to vie, že nikto tak ťa nedal dole. No tak čo mám robiť, no? Tu zo Spiske prišiel z osady a vieš, ako. No, maj sa. Alex Cverna nenechal na svoju reakciu dlho čakať. Vysvetľuje Dirdovi, že to nebol žiadny knockout, ale iba knockdown, kde Cverna len spadol. Nič viac. On spadnul si jak hruška, ležel tam ty vole jak mrkev a pak si dostali ode mne. Takže my jsme vyhráli. Dirdy, já nevím, co to mluvíš. Já jsem řekl, buď mi dejte Poláka nebo tebe. Ty si dostal stopku za ty tvoje keci, že si vymýšlíš píčoviny, že chceš tolik a tolik, za co chceš tolik. A že si mi dal jednu, já spadnu, dal jsi mi knockdown, žádný KO jsem nedostal od tebe. Neměl píčoviny, jo, a věř tomu, že jsem chtěl první tebe. Nevyšlo to, dostal si stopku, tak jsem si vzal ceskatou. Takže neměl píčoviny a věř tomu, že se stejně utkáme. A jak říkáš, že si mě vypnul, nevypnul. Akorát jsem spadnul. To se v zápase stává. Ale já jsem neutek, jako leklámiš, jako vy. Ty jsi byl domluvený, že ti tam hodí ručník, cecka ta děvka utekla, takže neměl sračky, jo, a věř tomu, že se jednou utkáme a já tě vypnu na věky. A to, že jsi mě trefil jednou, na tomhle se vyhrává zápas? Na tom se zápas nevyhrává. Spoustu boxerů spadlo po první ráně a taky se zvedlo a taky vyhráli. A my jsme vyhráli, ty si tam padal jak hruška, jak ode mě, tak od Michala. Jo, a neměl ty tvoje sračky, že si myslíš, že si co. Jo, a že radši nic říkat nebudeš. Ty radši nic neříkej a buď ticha. Jak říkáš, že jsi přišel z osady. Proč urážíš sám sebe? Ty si řekl teď, že jsi přišel z osady. Takže si nevymýšlej.
Jo, a až my dva spolu půjdeme, tak věř tomu, že dostaneš jak kůň. Protože ty toho moc neumíš a boxovat už vůbec neumíš. Bylo to vidět. Dostal si jeden knockdown, spadnul si jak hruška, ležel tam ty vole jak mrkev a pak si dostali ode mě. Takže my jsme vyhráli. Dirda následne cez story na Instagrame reaguje na Alexa. Hovorí o tom, aby si Alex priznal, že proste od neho dostal. Zároveň František aj vysvetľuje celú situáciu, prečo zápas museli ukončiť hodením uteráku do klietky. Alex, počúvaj ma. Aj neviem, jak začať, ale začnem to tak. Viem, že ma chceš vypnúť, ale to sa ti ťažko podarí. Mňa nikto nevypol. Mne Michal dal, som spadol. To nebolo kaučko, to bolo počítanie. Ty si bol vypnutý. Ty si 15 minút nevedel kde. Ja som ti v ringu sám povedal, že sme prehrali. Chytil som ťa za hlavu. A potom si neskôr uvedomil, že ste vyhrali. Ty si ešte v šatni sám nevedel. Ale nesadzujem, nechcem toto o tom rozprávať. Chcem iba ti povedať jednu vec, Alex. Pochop jednu vec. Ty boxuješ 10 rokov. Ja boxujem už dosť dlho, asi viac. A chcem ti len toľko povedať. Ručník, vieš prečo hodili? To sa ma všetci pýtajú. Ručník hodili preto, lebo moji tréneri, neviem teraz ktorý, ale rozhodca z nich, jedni čo boli rozhodcov tam v ringu a moji tréneri to zbadali, kde už noha nefungovala. Vieš, ja som si vytkol nohu a už mi nefungovala noha, tak preto tam hodili ten utierak, lebo vedeli, že to bolo márne. Lenže ja som chcel ísť do boja, lenže ty si mali zvonka z klietky, lebo to sme rozprávali na tých trénerskej poradok, že ty si mali ísť vonka jeden, keď ide jeden von, tak ide odchádza druhý. Ale ostali ste dvaja a ja keby som prechádzal okolo teba, tak by si mu možno aj udro. Takže ty si nebol ani pri vedomí ešte. Aj keď si tam stal, za to ti Michal povedal, spamätaj sa, preber sa. Hej, ja som to videl, za to, jak som cúval, ja som sledoval vás. A ja som vedel presne, kde si otrasený. Tam stačila jedna rána, už by si nevedel o sebe. A Michal to vedel. Za to Michal sa pustil do mňa. Takže chcem ti povedať toľko iba, Alex, počúvaj. Máš odboxovaná už 10 rokov, kariéru buduješ. To, čo si ty nabudoval za tých 10 rokov, to som už mal dávno predtým ja. A teraz ti niečo povie. Ja nemelem sračky a nerozprávam, neklamem. A to, čo si vybudoval ty za tých 10 rokov, to si prišiel za 4 sekundy. Takže ty môžeš ukazovať poháre doma. Ocenenie, aké máš na skriňách, aké máš medailky, aké máš one. Všetko zo zober, daj to preč. Vieš prečo? Asi tušíš prečo. Lebo si padol za 4 sekundy. Počítal som, že budeš tvrdší. Myslel som, že tvoja hlava vydrží viac. Pozri, ani ja som nevydržal veľa a som dostal a spadol som aj čo som ďalej. Ale ty si bol 15 mimo. Ja som to videl. Tam stačila jedna rána Alexa, už by si nevstal. Takže povedz pravdu, priznaj si. Nič viac. Buď chlap. Tak ako ja sa priznávam. Nič viac. Nechcem od teba. Povedať pravdu. Dostal som, áno. Ak si myslíš, že nie som dobrý boxer, vybav rukavice a budú stlmené údery a garantujem ti, že ťa nechám do druhého kola. Čau. Svoju ďalšiu reakciu uverejnil na Instagram story aj Cverna. O konci zápasu si proste myslí, že sa ukončil, pretože sa spolu s Polákom báli pokračovať. Alex ešte hovorí, že je v kontakte s Dirdovým bývalým trénerom a údajne Dirda nie je takým dobrým boxerom, ako o sebe sám hovorí. Ty ale, kámo, přestaň už si vymýšlet ty tvoje píčoviny. Jestli boxuješ 100 let nebo 200 let, to nikoho nezajímá. Ty nejsi žádný boxér, jo. A to, že si mě trefil, z toho chceš žít celý život, nebo co? Tak pojď a ukaž to, půjdeme 1 versus 1 a uvidíme, kdo koho vypne.
A jak říkáš, že já jsem byl vypnutý ještě v šatně, tak co to měli za píčoviny. Michal mi řekl, ať se zpamatuju, já se zpamatoval a dostal si granát a letěl si přes celou klec. Tak zavři gamby a vůbec neměl píčoviny. A nevymýšlej si, jak si vymýšlí od začátku tvoje tituly a tvoje zápasové skóre. Je to hezký, já ti to přeju, ale přestaň už si vymýšlet ty tvoje píčoviny. A nežij z toho, co se vůbec nestalo. A žádný za 4 vteřiny jsi mě vlastně nevypnul vůbec. A v kleci nějaký výmluvy a tohle. Já se nevymlouval, já šel bojovat dál. A na rozhodčí jste byli, jak to má probíhat. Tak nelžete, jo, a bylo to správně. Já jsem neměl jít z klece ven, já jsem tam měl zůstat. Jo, akorát jsem měl zůstat u klece stát. A takhle jsme to dělali. Jo, Michal by přiběh, plesknul mě a šel jsem bojovat já. Takhle to bylo od začátku. Jak si nevymýšlej píčoviny, už konečně. A přestaň lhát tady lidem. Jo, rozhodčí ti jasně ukázal 1 versus 1. Jo, šel Michal s tebou, já bych počkal u klece, on by přišel, plácnul mě, šel já a on tam zase stál. Tak si nevymýšlej, jste se posrali a takhle jste to měli domluvený. Jo, že potom, když zůstanete jeden, tak jeden hodí ručník, ať to skončí. Vy jste šli prostě prohrát a hotovo, 20. A teď jdu s ceckatou děvkou a po novém roce, jo, protože říkali, že půjdeš až v únoru. Jenže já jsem apeloval na to, kdyby ceckatá děvka nenastoupil, takže si to dám s tebou. Takže nelži lidem, jo, já jenom říkám pravdu, ty ne. Takže připravuj se, protože když ceckatá děvka nenastoupí, seš na řadě, jo. Takže makej, ať přijdeš a ukážeš něco. Zatím si ukázal jenom, jak umíš plavat. Nic víc si neukázal. Jo, takže se sklidni a bojuj. Tak jako jsem bojoval já, i když jsem byl nahulenej, bojoval jsem dál. Nejsem taková sračka jako vy. Ty i ceckatá děvka. Takže buď v klidu. Ano. A za druhý, když jsem mluvil s tvým trenérem, bývalým, strašně hodnej chlap, strašně hodnej, pokornej, akorát tě vyhodili z týmu, protože si ho zklamal. A neřekl mi na tebe úplně všechno. A ptal jsem se ho na ty tvoje tituly. Žádný nemáš. Jo. A takový boxer, jak říkáš ty, taky nejsi. Jo. Až přijedu teď na Slovensko makat, tak se s ním mám sejít a všechno mi řekne. A všechno si nahraju a všechno sem lidem dám, ať vědí, jaký jsou. Jaký seš, ne jaký jsou, jaký seš. Ať to vědí na celém Slovensku. A i tí tvoji děti. Víš? Prepáč, že ťa ruším pri sledovaní videa, ale budem veľmi rád, keď podporíš tento kanál odberom, prípadne lajkom. Pomôže mi to v raste kanálu a môžem robiť viac aktuálnych videí s novinkami. Ďakujem za prípadnú podporu a poďme späť na video. Do celého sporu sa zapája aj Tomáš Polák, ktorý má s Cvernom v júni zápasiť. Ten si myslí, že Alex ide zápas s ním rušiť. Udělá si sledovanost, ano, a potom řekne tělocvičně, že odejde ze zápasu, že zruší zápas, že ho čeká velký zápas, tak co se zbláznil? No, je to Cverna. Vole, co má v srdce králíka a on si myslí, že můj čas je vzduch? Nebo co, že peníze rostou na stromě, nebo co? peníze rostou z pampelišek. Vole, víš co? To je mago. Ty dneska musíš platit přípravu, trénink, živit se tím. No vem si botičky, lásko. Oni ty tréninky asi nejsou levný, co? Tam jsou botičky. Hele, brácho, no jasně. Cverna pohotovo reagoval, kde vysvetlil, že je to blbosť a svoj zápas proti Polákovi určite neruší a nechápe, kde na to prišiel. Co to tady mele ta ceskatá děvka? Jaký zápas, jaký já odstupuju z zápasu?
Ty vole, já se na ten zápas připravuju, ty vole. Abych tě zlomil na půlky. Aby ti ty cecky letaly z jedné strany i na druhou. Co to meleš? Vole, co to tady vidím, jako. Jak si na tohle přišel, že já odstupuju z zápasu? Fuj. Fuj. Odporný člověk, tlustej, prase jedno tlustý. Fuj, však já tě tak zbiju, ty vole. Teďko je ta příležitost. Já versus ty 1-1. Tak budeš fasovat. Ty moje granáty teď jak ucítíš, takže počkej. A ty víš, jaký je mám. Proto jste utekli, ty i Dirda jste utekli z klece. Pěkně jste byli domluvení. Srdce bije proboj. Ta tvoje sračka. Svoju poslednú reakciu ešte prikladá aj Fero Dirda. Poďme sa na to pozrieť. Alex, počúvaj ma. Neviem, čo to máš za dristické, ja si zobral, že mňa vyhodili z niekoho, z týmu, či kde to ma vyhodili. Počúvaj ma. Neviem, o čom rozprávaš, fakt aj neviem, ale bol by som rád, keby si bol ty v obraze, lebo máš mylné one, nemáš pravdivé one. Dôkazy, tu sú zapasy moje. Ani ich nedám vonka. A či som mal tituly, alebo nemal tituly, nebudem sa chváliť. Čo máš toho? Ty si sa chválil a si dostal. Ser na to, Alex. Keď prídeš na Slovensko, príď do môjho dielu, tam si môžeš zaboxovať s mojimi chlapcami. Máme dobrých chlapcov, uvidíš. My sme radi, že keď prídeš na Slovensko, príď do môjho gymu, nemusíš chodiť, špiniť, ohovárať mňa. Záhod to za vodu, my sa stretneme dvaja, ringo dáme si do nosa. A Tomáša ani neber do ústov. Na čo? Hádaj sa so mnou, nie s Tomášom. Maj sa. Alex, počúvaj, ja nevymýšľam. Vy ste na pravidlách rozhodcových neboli. Všetci to vedia. Kto tam bol som tam ja, môj manažer Filip a bol tam Tomáš Polák. Vy ste neprišli, takže neklam. Ty klameš. A všetci to vedia. A porušili ste pravidla vy, nie my. Ale počúvaj ma teraz. Ja ti poviem, kde ste porušili. Musím robiť krátke videa, lebo sa nahral trošku. Počúvaj. Vy ste porušili pravidlo, keď si dostal, vôbec ťa nepočítali. Pribehol ku mne Kotálik a vtedy mi udrel Kotálik, hej. Tam už bolo obrovská chyba, rozhodcovia. A moji trenéri neboli na pravidlách. Oni prišli deň zápasu, chápeš? Takže ja nemám prečo klamať. Asi len toľko. A ukľudni sa, nebuď nervózny, chod domu. Sa trošku lásky, vieš, jak ja. A bude dobre. Čau. Čo si o tomto spore myslíš ty? Kto by podľa teba vyhral zápas 1-1? Napíš mi to do komentáru a vidíme sa pri ďalšom videu.